Dobrý večer. Vítam vás v ďalšom kúzelníckom videu Denny. Ako môžete vidieť, mám tu takúto úterku. Prázdnu. Vidíte? Nič není pod úterku. Je úplne prázdna. Teraz položím útierku na stôl, rozprestrem ju. Len zázračné slova simsalabim. Odvihnem útierku a je tu karta. Takže poviem vám tento trik. Tento trik spočíva v tom, že vopred si kartu položíte pod útierku a keď ukazujete, že útierka je prázdna, v skutočnosti tú kartu držím tuto v rohu. Takže ako ju ukazujem, takto mám prelomené v rohu. Takže ukážete, tu je prázdna a ako to točíme, tak v skutočnosti ju tu stále máme. A potom už iba položíte útierku tak, aby karta, ktorú máte, bola vnútri niekde na strede stolu, tu pustíte a potom už iba si napravíte útierku, poviete zázračné slova, simsalabim, a je tu skvelé číslo. Takže ďakujem, že ste ma pozerali. Tak, ahojte.